Vítajte v Banskej Štiavnici, v srdci histórie a prírody. A práve tu, len 10 minút peši od centra mesta, na Mládežníckej ulici, sa nachádza táto výnimočná nehnuteľnosť. 400 rokov starý mešťanský dom s 2 samostatnými bytmi, ktoré prešli kompletnou rekonštrukciou, no napriek tomu si zachovali svoju dušu a charakter. Tento dom je dokonalou kombináciou starého a nového. Nové rozvody, injektáž proti vlhkosti, nové parkety, kachle aj kúrenie. A áno, je tu aj záhrada. Ideálne miesto na rannú kávu. Na prízemí vás čaká 110 m2 pohodlia. Prekrásne pôdne klenby, otvorený a presvetlený priestor a úplne nová kúpeľňa so saunou. Pretože prečo by ste chodili do wellness centra, keď si môžete oddychnúť priamo doma? Byt na poschodí ponúka ďalších vyše 100 m2, kde nájdete úplne novú kuchyňu, priestrannú kúpeľňu a 3 izby. Každá izba so svojím príbehom. Obývacia izba dýcha históriou, hlavná spálňa veľkorysých rozmerov, druhá spálňa v minimalistickom štýle. Banská Štiavnica je pre fajnšmekrov. Ak sa aj vy radíte medzi milovníkov tohto mesta, zapísaného v UNESCO, a hľadáte nehnuteľnosť len kúsok od historického centra s vlastnou záhradou, saunou, bytom na prenájom alebo pre hosti, tak zbystrite pozornosť. Táto príležitosť by vám nemala uísť.